Martina Madeja a Tomasa Puskálera som stretla na komediálnom predstavení a tak som sa ich rovno opýtala, čo si myslia o slovenskom showbiznise. Náš slovenský showbiznis má so show a s biznisom spoločné asi toľko ako morské prasa s morom a prasaťom. Slovenský showbiznis skončí v hranicách a momentálne, keď si Pandor, už nikto sa nespozná. Dajú sa nájsť v tomto prostredí aj ozajstné priateľstvá? Sú málo. Málo ľudí, môžem ich počítať na jednu ruku, ale dá sa nájsť. A čo je na tom showbiznise také lákavé? Že máme možnosť baviť ľudí. Prezentovať tú svoju prácu, tú umeleckú prácu a to je súčasť umeleckú prácu, je ten showbiznis. S väčšnou témou, ktorou sa známe tváre dennodenne stretávajú, je bulvár. Mňa zaujímalo, či veria tomu, čo sa o známych tvárach píše. Záleží čo. A kto to vydá? Už sa aj o mne popísalo čo naozaj nebola pravda. Martin, a čo hovoríš na to, že ľudia si ťa stále spájajú s pesničkou Bobby, ktorá ťa ešte v detských časoch vyšvihla na vrchol? Často sa mi stáva, že ľudia začnú vykrikovať na ulici a už som si naozaj zrovnaný a na druhej strane niekedy mi to aj robí dobre, že spoznal ma, som známy trošku. Chlapci, ja vám v tom našom showbiznise držím palce. Soňa Skoncová, televízia Joj.